Dnešní autori mnohí experimentujú, vracajú sa k poézii takej, že využívajú to, čo sa dnes deje. Niektorí odpovedajú na súčasné problémy, aj keď takých je málo. Už som z toho dôvodu, že angažovaná poézia vymizla. Iní sa vracajú viac menej ku klasikom, ako je Holan a podobne. Každý z nich, vrátane mňa, hľadá v poézii akúsi odpoveď. Nejaké stotožnenie s človekom, ktorý možno tam niekde vonku má rovnaké problémy ako ja a potrebuje ich nejako riešiť. Kresba. Strom, jeho starecký šum. V ústach sucho ako v dreve. Jazyk sa lepí o slová. Očné pielka sú podľa farby, ďalšie z kostí. Pevnými očami vidím prilietajúceho vtáka. Sadne si na vetvu, ale tá sa ani nepohne. Celú svoju váhu odložil do vzduchu, aby mohol byť ľahký ako kresba. Predstavujem si ruku, z ktorej vzišiel, a človeka za ňou. Celý jedným ťahom skláňa sa nad životmi svojich tvorov. Poézia pre mňa znamená aj to, že zisťujem, že iný človek niekde inde, ktorého nepoznám, môže mať rovnaké problémy ako ja a tým pádom sa dostáva k tomu, že keď už sme na svete viacerí, aj keď je to stále len menšina, aj keď sme na svete viacerí, istou formou nám to môže pomáhať. Môže objaviť niečo, na čo ja nedokážem prísť. Čiže poézia pre mňa znamená aj istou formou hľadanie odpovedí. Kladenie otázok sám pre seba a hľadanie odpovedí v knihách. Tvoje telo. Smrť sa ti pozerá do okien, ale dom ešte stojí. V izbe sa ti sušia šaty, kvapká z nich včerajšia rieka. Ani jediná ryba sa v nej nehne, nie si brehom, ktorý by ju utíšil, pohľadil mokrou trávou a otlačkami nôh. A predsa ťa neprezradí, hoci by mohla. Nepatrí ti, ale tečie pre teba. Vystrie sa za sklom ako dážď, alebo tvoje telo, do ktorého bola hodená krv, spustená až na dno žíl, do tmy, medzi ostatné kamene. Nájsť vzťah si k poézii pre mňa predstavuje asi písať o tom, čo potrebujem, písať o tom, čo mám rád, čo nemám rád, čo ma akoukoľvek formou zasahuje, snažiť sa vyrovnať s tým, čo jednoducho s čím potrebujem. Tak ako niekto spomínal, už si presne nepamätám autora, povedal, že zistí, čo si vlastne myslí, až keď to napíše a potom si to po sebe prečíta, tak takou formou to asi ako si prebieha aj u mňa. Čiže vzťah k poézii je to niečo, čoho sa nemôžem a pritom chcem zbaviť. Jedno, druhé. Ako jazyk medzi slovami, uviazla duša medzi tebou a tebou. Jedno ešte nie je dokončené a preto sa druhé nezačne. Taktiež platí, že keď sa ti stratí smrť, spoznáš ju kdekoľvek. Nastane jeseň, potom zima. Možno leto medzi svetlom a svetlom. Po prípade neskorá jar. Každé telo sa raz naposledy premení na dotyk.
určite by som chcel vydať knihu. Už len z toho dôvodu, že ako veľa mladých autorov aj ja publikujem viac menej na internete a mať niečo vytlačené, mať niečo v rukách, do čoho človek môže napísať venovanie a niekomu to darovať, zároveň sa tým vyjadriť pre viac ľudí. Vedieť, že tak ako som hovoril na začiatku, keď som ja zisťoval, že tí ľudia vonku majú rovnaké problémy a starosti ako ja, rovnako by som aj ja chcel prispieť a teda ukázať, že tí ľudia vonku, ktorí to čítajú, nie sú na svete celkom sami. Ide o akési zblíženie, takže moje básnické ciele určite vydať zbierku a vydať dobrú zbierku, aby nezapadla v knižniciach a vydať ju podľa možností tak, aby sa dostala k čo najviac čitateľom a aby ich oslovila. Čiže asi najväčší cieľ písať básne, ktoré oslovia ľudí.